Tak Národopisné múzeum v Liptovskom Hrádku pripravilo pre svojich návštevníkov i obyvateľov mesta Liptovský Hrádok cyklus výstav, ktoré vychádzajú z výstavy Tak sme žili, ktorá zachytáva bývanie dedinskej domácnosti od toho konca 50. rokov až do začiatku 80. rokov. Mali sme tu už výstavu, ktorá hovorila o vianočných zvykoch, o Vianociach z tohto obdobia, potom o tom, ako sme sa obliekali. A v súčasnosti máme túto expozíciu výstavy zameranú na Veľkú noc, veľkonočné zvyky, tak ako ich ľudia prežívali v období Československa. Zároveň by som chcela návštevníkov nášho múzea aj obyvateľov mesta Liptovský Hrádok pozvať do Múzea Liptovskej dediny v Pribiline, kde sa počas dní od 15.4. až do 17.4. uskutoční program Sviatky jary, kde sú pripravené najmä pre rodičov s deťmi rôzne atrakcie s tým, že budú si môcť sami vyrobiť alebo ozdobiť vajíčka, medovníčky, vyhotoviť nejaký dekoratívny predmet, môžu pracovať so včelím voskom, drevom, pletenie z prútia a zároveň celé toto je obohatené aj vystúpením folklórnej skupiny Likava z Likavky s programom Jarná zábava pod Borovinou. Programom Sviatky jary v podstate otvárame kalendárium podujatí v Múzeu Liptovskej dediny v Pribiline 21. mája. Môžu návštevníci prísť do skanzenu na Ovčiarskú nedeľu, ktorá už tradične býva veľmi bohatá, čo sa týka do programu, ale aj návštevnosti. Takisto v letnej sezóne pripravujeme programy už ktoré, také tradičné, ktoré sú v skanzene nedeľu rodákov, čipkárskú nedeľu, včelárskú nedeľu, nedeľu svätého Huberta, poďakovanie za úrodu a prvýkrát teraz budeme robiť aj na začiatku decembra slávnostné rozsvietenie dreveného Betlehemu. Čo sa týka výstav v Národopisnom múzeu, tak ako som už povedala, táto expozícia, ktorá je tu, ako sme žili, je každé dva mesiace tematicky obmienianá. Teraz tu máme Veľkú noc, ale už od 24. apríla tu bude nainštalovaná výstava Ako žili deti v 60. až 80. rokoch 20. storočia. No a na letné mesiace pripravujeme výstavu A kam sme chodili na dovolenky. V tomto by som si dovolila osloviť aj Hradočanov, ak majú doma nejaké také predmety, ktoré získali na dovolenke v časoch od tých 60. až 80. rokoch. Veľmi by sme to privítali a radi by sme to vystavili v tejto našej expozícii. V septembri plánujeme výstavu Art Studia My 2017, potom budeme pokračovať výstavou Neznámi hrdinovia a celý rok zakončíme výstavou Meštianske Vianoce.